Populárne bojové podujatie prinieslo 15 zápasov. Úvodných 7 bolo zaradených do amatérskej kategórie vrátane dvoch súbojov nežnejšieho pohlavia. V K1 ponúkli vyrovnaný duel Trnavčanka Monika Zaďková a Bardejovská Martina Cingelová. Po záverečnom gongu sa tešila z víťazstva domáca zápasníčka, ktorá následne reagovala aj na zdravotné problémy súperky. Ona sa točila a tým vlastne dostala môj kop a to už... Neviem, to by museli rozhodci, ale nebolo to mojou chybou. Bojové športy sú častokrát spájané s mužmi, no tvrdé údery lákajú aj nežné pohlavie. Ja som sa naučiť byť, aby som sa mohla povonko byť, ale vôbec to tak není. Diváci sledovali bojové štýly ako box či thaibox, no vrcholom podujatia bol duel v K1. Titulový zápas o medzinárodného majstra Slovenska zviedli Trnavčan Adam Herchl a Poliak Damian Domagala. Majstrovský opasok napokon zostal na Slovensku. Tu po tej prednej nohe, tie kopy, som videl, že ho to bolí. Bol sa tak zahánal, aký by ma chcel knockoutovať, ale asi to bola taká najnepríjemnejšia vec, ale... Pôjde. Adam Herchl už zažil súboj o medzinárodného šampióna. Bolo tomu tak pred rokom v rovnakom prostredí. Trnavčan vtedy odchádzal z ringu ako porazený. To nebola vtedy moja váhová kategória, nebol som nachystaný vtedy tak, jak by som mal byť. Takže teraz som bol tak viac v pohode. Bol som pripravený. Patrik Mita, Spartak TV.